Tak poďme na internacionál. 4. miesto Teplička. Teplička. Počuješ, aký máš podmes. Je to úžasné. Na 3. mieste Tepličky. Zaujímavý zápas Sadomaso, kto z koho. Nakoniec ste skončili na 3. mieste. Ja myslím, že na vynikajúcom 3. mieste. Na 2. mieste Liptovská Teplička. Jediná Liptovská Teplička. Zajatý slovenský hral, takisto ako Teplička Váhom. Nádherná fotka ešte s nádhernejšou starostkou. A na 1. mieste OFK Teplička nad Váhom. Krásne vedenie. Fantastickému výkonu OFK Teplička nad Váhom, ktorí opäť dominujú ako domáci. Neviem, čím to je. Ale sú na 1. mieste a asi zaslúžení a opravdení. Tak, teraz ideme k vyhodnoteniu A mužstvo. Na 4. mieste Teplička. Sa o tých Tepličkách už asi bude aj snívať. Blahoželáme. 3. miesto Liptovská Teplička. Kategória A mužstvo Liptovská Teplička na 3. miesto. Na 2. mieste naši kamaráti, priatelia z okresu Moravec, Tepličky. Určite sa ustavím u vašej starostky, aby sme si spolu dali kávičku a rozobrali tento zápas, pretože ja som ho celý úplne nevidel, ale v každom prípade 2. miesto pre obec Tepličky od Hlohovca. Ako sa to mohlo stať? A mužstvo, kategória, opäť obec Teplička. Dámy a páni, to najcenejšie. Putovný pohár získava mužstvo Teplička nad Váhom.
Opäť je to borec Havlička.